Takže príjemné predpoludne ešte raz vám prajem. Good morning, ladies and gentlemen. Ja budem hovoriť po slovensky, takže teraz tí, čo nemali uši, budú mať uši a opačne. Bola som vyzvaná, aby som pripravila stručnú informáciu o tom, ako súvisia všetky tie aktivity okolo chronických neprenosných ochorení so základnou zdravotnou politikou, ktorú sme prijali v rámci Európskeho regiónu WHO, a ktorá bola následne rôznymi transfermi preklopená do národných politík. A ja sa veľmi teším, že Slovensko bolo jedna z prvých krajín, ktorá vo svojej národnej zdravotnej politike v strategickom rámci, o ktorom tu budeme počuť, kooptovala v podstate kompletne Zdraví 2020, teda ten európsky politický rámec pre zdravie v Európe, ktorý sa volá Health 2020, alebo teda Zdravie 2020. Ako sme už počuli, a budeme to tu určite počuť behom týchto dvoch dní, opakovane znova a znova, chronické neprenosné ochorenia, z angličtiny non-communicable diseases, takže všetci, ktorí sa pohybujeme v tejto branži, používame NCDs ako akroným, ktorý sa bežne udomácnil v slovenskom jazyku a ľahšie sa vyslovuje ako HMO. Takže určite to tu opäť bude zvučať ako NCDs, keď niekto bude chcieť krátko povedať chronické neprenosné ochorenia. Vidíme v toku rokov, že naozaj naberajú na intenzite. Na jednej strane je to veľmi dobrý práva, že sme sa vysporiadali s prenosnými infekčnými ochoreniami, že máme dostatok účinných opatrení, mechanizmov, očkovacích látok, antibiotík, ktoré pomaly ale iste infekčné ochorenia vo všetkých kútoch sveta, vrátane rozvojových krajín, dostávajú pod kontrolu. Na druhej strane 100% chorobnosti a úmrtnosti nepustí a to, čo sa nám podarilo zredukovať v infekčných ochoreniach, nám momentálne narastlo práve v tých chronických neprenosných. Možno o 100 rokov ten koláč bude vyzerať zase úplne inak a budeme tam mať proporciu niečoho iného. Bola minulý piatok noc výskumníkov, myslím, že aj v Košiciach, a veľa sa hovorilo o tom, ako bude vyzerať zdravie v roku 2100, či budete chodiť k doktorovi, alebo či budeme len celý očipovaní sedieť doma a vysielať nejaké signály k nejakému robotovi, ktorý nám spätne vyšle signál, že pohni ľavou nohou, alebo zober si tabletku. Takže uvidíme, ako to v tom roku 2100 bude vyzerať, ale tu a dnes sme skonfrontovaní s touto situáciou. Chronické neprenosné ochorenia sú dominantne postavené v celom tom koláči, či chorobnosti, či úmrtnosti. A dobre vieme, všetci ako tu sedíme, a zmapované boli ich jednak základné druhy ochorení, ktoré sem patria, ale aj základné príčiny, ktoré to spôsobujú. Čiže len zosumarizujeme, sú to najmä kardiovaskulárne, onkologické, metabolické ochorenia a tam výrazný podiel cukrovky, tu spomínaný, chronické respiračné ochorenia, chronická obstrukčná choroba plúč, ktorá rovnako narastá podielom na chorobnosti v tejto oblasti. Muskuloskeletárne poruchy, neuropsychiatrické ochorenia, závislosti, úrazy a následky a potom sú ochorenia tráviaceho systému. Čím nehovoríme, že sú menej významné, lebo každý to trpí na ochorenie gastrointestinálneho traktu, tak práve ten jeho problém je najväčší. Ale toto je v podstate percentuálne rozvrstvenie. My vieme, že zapríčinujú 50% všetkých ochorení, ak sa to číslo niekomu zdá také neprimerané vzhľadom na to, ako tu hovoríme o tom, že najväčší problém, no tak ochorenie máme samozrejme stále aj infekčné a tých druhých 50% to sú aj tie krátkodobé infekčné, vrátane chrípky a podobné ochorenie, čiže tej chorobnosti je to tak 50-50, ale čo je podstatné pre nás, spôsobujú dve tretiny takmer všetkých úmrtí. V číselnom vyjadrení 38 miliónov ľudí, ktorí zomreli v roku 2012, 30-50% bolo dokonca predčasných úmrtí. A je zaujímavé, aj tu nás sme sa v tom parametri posunuli, kedy sa za predčasné úmrtie považovalo úmrtie pred 64. rokom života. Dnes už za predčasné úmrtie považujeme úmrtie pred 70. rokom života.
year. Opäť, nedá sa to asi paušálne aplikovať na všetky krajiny sveta, ale keďže sa radíme medzi vyspelé krajiny, ktoré patria do klubu bohatých krajín, tak aj my už ideme pracovať s týmto číslom. Obdobný graf tu už tiež bol, ale ja som si dovolila teda priemer Európskej únie versus profil chronických neprenosných ochorení, tak ako ho vypracoval na základe dodaných údajov z jednotlivých krajín. Áno, čiže Slovensko dodalo také údaje, ktoré spôsobili, že ten koláč vyzerá takto. Opäť môžeme a budeme sa rozprávať o tom, či ten podiel kardiovaskulárnych ochorení je na Slovensku naozaj taký veľký. Ale zatiaľ ten graf vyzerá tak. Vidíme, že v Európe je to trošku menej a naozaj vidíme aj vo vyspelých krajinách, že umrtnosť na onkologické ochorenie začína byť väčšia ako umrtnosť na kardiovaskulárne ochorenie. No? Čiže aj Slovensko určite je na ceste takémuto úkazu a dozvieme sa, že možno aj dnes tá štatistika je trošku iná, ako zatiaľ ju oficiálne vykazujeme. Opäť už sme si hovorili, že vieme, aké sú tie prvotné rizikové faktory, ktoré vedú k rozvoju práve tejto skupiny ochorení, teda chronických neprenosných. Je to každé užívanie tabaku. A už používame to slovo každé, lebo aby sme to vedeli odlišiť od toho štvrtého bodu, od toho alkoholu, kde stále vedieme diskusiu, že nie každé užívanie alkoholu je škodlivé, ale opäť vyžaduje to veľmi serióznu odbornú diskusiu, aby sme mohli zadefinovať to, k čomu nás tlačia. Musím povedať niekedy aj zdravotníci a lekári, že vedci vynadenie, alebo dokonca vedecky vynadenie, vedie zdravie prospešné. Čiže musíme vedieť, u koho, kedy a za akých okolností. Takže s tabakom, každé užívanie tabaku, nezdravá strava, kvantitatívne kvalitatívne, čiže buď nevyvážená v tých zložkách, alebo nevyvážená food, not balanced food, v zmysle príjmem omeľa viac, ako vydám. Fyzická nečinnosť momentálne aj vo WHO Euro, teda v regióne Európskom, veľmi diskutovaná téma, bola prijatá nová stratégia práve minulý týždeň, čiže už aj tu máme dosť evidence, aby sme mohli cieľene intervenovať na to, ako fyzickú nečinnosť likvidovať postupne a ako dávkovať fyzickú činnosť. Škodlivé užívanie alkoholu, som už povedala, o alkohole sa veľmi veľa hovorí, kedy si sa spájalo len s ochoreniami kardiovaskulárneho systému, prípadne kýrhoza pečenie v srdici, kde si zdôrazňovala. Dnes vieme, že minimálne 7% sa podiela aj na onkologických ochoreniach. No a tie základné rizikové faktory potom vedú takzvaným intermediárnym situáciám alebo faktorom, ktoré sú ďalej spúšťačom závažných ochorení, nadváha, obezita, vedie k cukrovke, poruchám kostrosvalového aparátu, korpulmonále a podobne, teda kardiovaskulárnym ochoreniam, vysokému krvnému tlaku a tak, ako je to tam napísané. High pressure, cardiovascular diseases, etc. Čo je teda cieľom, na ktorom by sme mali všetci spoločne pracovať? Ja musím povedať, že všetci sa veľmi veľa deje vo všetkých európskych krajinách a za Slovensko môžem potvrdiť, že áno. Vytvárať prostredie, ktoré posilňuje a povzbudzuje zdravé správanie a to naprieč vládnymi štruktúrami, čomu hovoríme tzv. Whole of government approach a celospoločenský whole of society approach. My dnes vieme, že samotné zdravotníctvo a samotné zdravotníci nedokážu zabezpečiť zdravie všetkých ľudí v tomto štáte a nikde na svete, pokiaľ tam nebude súhra a súčinnosť ostatných sektorov, ktorých činnosť má dopad na zdravie, tak my budeme bojovať v podstate len s následkami, čiže s chorobami. A chceme, aby ľudia boli čo najdlhšie zdraví, aby sa cítili dobre a v pohode, tak ako o tom hovorí naša definícia WHO pre zdravie, tak to vyžaduje celospoločenské a celovládne úsilie. Posilňovať a orientovať zdravotnícke systémy tak, aby vedeli efektívne zvládať prevenciu a kontrolu chronických neprenosných ochorení. Tu nám máme na mysli najmä posilňovanie primárnej zdravotnej starostlivosti a posilňovanie verejného zdravotníctva, poskytovanie rovného
rovných služieb, teda pre každého rovnako, čomu hovoríme odborne, zabezpečenie univerzálneho zdravotného krytia. A to sa má týkať všetkého, počínajúc tou prevenciou, končiac dlhodobou starostlivosťou, ako to mala na jednom zo slajdov Ivetka. Redukovať modifikovateľné rizikové faktory a súvisiace sociálne determinanty pomocou prostredia podporujúceho zdravia. Je to v podstate analogia toho, čo bolo v bode 1, pretože sme si povedali, že minimálne tie 4 rizikové faktory má v veľkej časti každý z nás vo vlastných rukách a podieľa sa na tom, či ich od seba odháňa, alebo či si ich pripustí a potom si bohužiaľ zakladá na ochorenie v budúcnosti. Monitorovanie trendov a determinantov, vyhodnocovanie pokroku pri prevencii a kontrole, čiže sú prijaté politiky, sú prijaté stratégie, sú prijaté akčné plány, ale vždy treba v pravidelných časových intervaloch odpočtovať, či sú úspešné, či prinášajú tie výsledky, o ktoré sme si stanovili v tých príslušných dokumentoch a či niečo treba aktualizovať, zmeniť, alebo aj v duchu nových vedeckých poznatkov a dobrých praxí z iných krajín aktualizovať. Aby sme spravili zadosť teda tej komplexnosti, starostlivosti o prevenciu a kontrolu chronických neprenosných ochorení, hovoríme, že máme na to tzv. Vertikálne a horizontálne nástroje. Tie vertikálne, to sú zásadne tie vnútrozdravotnícke, ktoré začínajú podporou zdravia a primárnou prevenciou, ktorá z veľkej časti organizačne na Slovensku je v rukách verejného zdravotníctva, teda v systému služieb, ktoré poskytujú starostlivosť o verejné zdravie. Sekundárna a terciálna prevencia, to už je tá klasická zdravotná starostlivosť. Sekundárnej screening, najmä, kde sa vyhľadajú včasné štádia ochorení. A terciálna, to je nastavenie na správnu liečbu, prevencia komplikácií. Čiže ich vzájomná prepojenosť vytvára ten rámec integrovanej, koordinovanej starostlivosti toho manažmentu chronických neprenosných ochorení. Je horizontálne, tie sú práve horizontálne. Sú tie celospoločenské, celovládne, áno. Aplikujeme princíp zdravie vo všetkých politikách. Slovensko je jedna z nepočetných krajín, ktoré má vypracovanú aj takzvaný nástroj a má ho zakotvený v legislatíve hodnotenie dopadov na zdravie, Health Impact Assessment. Tento nástroj bol vymyslený a presadený zdravotníkmi do legislatívy práve preto, aby sa aj iné politiky, iné stratégie, iné aktivity, ktoré plánuje robiť vláda, región, samospráva, obec, aby mali tzv. Doložku dopadov na zdravie. Čiže aby sa hodnotilo, či daný počin bude pozitívne vnímaný zdravím, či ho bude rozvíjať, či mu bude pomáhať, alebo či bude mať na ňo negatívny dopad, či bude škodiť. A práve tam by mala byť akási brzda pre nežiaduce aktivity, ktoré by mohli vlastne nazvať negatívny dopad. Takže hodnotenie dopadov iných politik na zdravie. Potom sú to národné programy, stratégie, ktoré už dnes máme koncipované ako na Slovensku, sú koncipované horizontálne. Vždy, keď ide akčný plán pre tabak, akčný plán pre alkohol, národný program podpory zdravia, vždy je vytvorená pracovná skupina, do ktorej chodia ľudia zo všetkých rezortov. Tu dnes máme ale pocit, že to je trošku taká formálna záležitosť, že to nefunguje v praxi tak, ako by sme si predstavovali, že to má fungovať, že naozaj aktívne každý ten sektor, segment, inštitúcia, iná ako zdravotnícka, prispieva do toho výsledného obrazu, aby to malo pozitívny dopad na zdravie. Čiže aj toto už vďaka aj novému strategickému rámcu a tým všetkým politikám, ktoré prichádzajú či z VHO alebo EÚ, by malo nadobudnúť vyššiu kvalitatívnu úroveň, pretože opäť vzájomná prepojenosť, integrácia, koordinácia, zabezpečiť ten management. Aké to má implikácie pre zdravotnícky systém, pretože chronické neprenosné ochorenia sú ochorenia dlhodobého charakteru. To nie je, že akutne ochoriem, prídem, dostanem tabletky o týždeň na kontrolu a všetko je OK. Takéto ochorenie je zvyčajne celoživotné a vyžaduje v istých fázach istú, či už aktualizáciu liečby, alebo teda ten celkový management, ktorý vyžaduje tímovú spoluprácu. Čiže zdravotnícky pracovníci, a najmä tí verejní
vojny a prvého kontaktu, ako som to hovorila na predchádzajúcom slide, musia byť vyzbrojení vedomosťami, majú požívať spoločenské uznanie. Možno to znie tak trošku retoricky, ale to je presne to, aby nadobudli na vážnosti práve tieto dva segmenty, ktoré sa rozhodujú tým spôsobom podieľajú na tom, aby tie ochorenia buď nevznikli, alebo aby nevznikli predčasne a aby mali dlhodobé sledovanie tak, aby ten management bol kvalitný v čase, priestore a adresný pre každého jednotlivca. Silné komunity a pracoviska, ktoré posilňujú zdravie, ano, ktoré sa podieľajú na ochrane, podpore, obnove v prípade poškodenia zdravia. Kontinuálna starostlivosť o zdravie. Hovoríme tomu koordinovaná, integrovaná, rôzne krajiny to nazývajú rôzne. My vo WHO máme, že koordinovaná, integrovaná. Čiže tiež máme dvojité pomenovanie. A multidisciplinárne týmy, to je asi alfa a omega do budúcna, že kedysi sa jeden lekár staral o hromadu pacientov, do budúcna sa bude hromada odborníkov starať o jedného pacienta a robiť mu tzv. People center, single person, individualizovaný people-centered approach. Jednoznačný systém odosielania pacientov špecialistom, opäť posilnenie primárnej sféry, ktorá by mala byť tá prvá a komplexná, ktorá zvláda týchto pacientov. Rehabilitácia, domáca starostlivosť, ošetrovateľská, opatrovateľská, sociálne služby podľa potreby. Tam už hovoríme práve o tom chronickom modeli, teda modeli o starostlivosti o chronického pacienta, že to je celoživotná kontinuálna starostlivosť. Čiže aj tie základné funkcie zdravotníckého systému, tak ako sme ich v roku 2000, ak si spomínate niektorí, ktorí ste vtedy boli na svete, bola svetová správa o zdraví venovaná práve zdravotníckému systému. Hovorila o tých prvých, o tých vnútorných štyroch aspektoch, funkciách zdravotníckého systému. Financovanie, poskytovanie zdravotníckých služieb, obnovenie, stewardship, governance, opäť také slova, ktoré do slovenčiny, keď preložíme, tak strácajú taký ten esprit, hej, lebo povieme, že riadenie, správa, administrácia, a to je také, také tvrdé, úradnícke, ale toto je práve ten stewardship, to vedomé riadenie, smerovanie. Čiže to sme rozšírili dnes práve o ten whole government, áno, teda o ten celovládny a celovládny členský rozmer, o tom, že budujeme ľudské zdroje, ktoré majú správny ten skill mix, že sú to ľudia, ktorí naozaj vedia sa venovať chronicky neprenosným ochoreniam od primárnej až po terciálnu starostlivosť, že poskytovanie zdravotníckych služieb prebieha koordinovanie a integrovanie a že financovanie nie je len, že pláca za výkon, ale sú za výkon, no pokiaľ by bola dobrá, tak ešte by sme sa s tým uspokojili, ale je tam tá finančná motivácia, jedna pre zdravotníkov, zdravotníkov, ale aj pre občanov, nech už by sme ich nazvali klientmi alebo pacientmi. No a to všetko sa v podstate odvíja od zdravia 2020, novej politiky európskej. My všetci sme vyrastli na zdravie 21, to je zdravie 21. storočí, zdravie 21. Tak teraz máme zdravie 2020, neznamená, že v roku 2020 pôjde do histórie, pretože je to naozaj politický rámec, ktorý sa dá vždy aktualizovať v čase, v priestore podľa potrieb, pretože zakotvil dva strategické ciele a štyri prioritné oblasti, ktoré budú asi väčšie. Ciele, zlepšovanie zdravia pre všetkých a znižovanie nerovnosti v oblasti zdravia. Tým tá prvá veta je svojím spôsobom taká istá ako v zdraví 21. Znižovanie nerovnosti je to novum, o ktorom sa v ostatných rokoch hovorí veľmi, pretože to je to, na čom nám záleží, aby všetci sa posúvali, aby dosiahli rovnakú úroveň zdravia. Zlepšovanie vedúcej úlohy v oblasti zdravia a participatívneho riadenia práve pre zdravotníctvo. Áno, opäť, zdravie vo všetkých politikách a vedúca úloha zdravotníctva, ministerstva zdravotníctva, ako v každom štáte tiež nejaká proste inštitúcia, okolo ktorej ako ústrednej moci sa odvíja celé dianie. No a štyri prioritné oblasti,
Investovanie do zdravia počas celého životného cyklu, to je práve ten Life Course, pre ktorý bude aj prvá veľká konferencia v Minsku koncom októbra tento rok, kam pôjdu aj zastupcovia Slovenskej republiky, pán štátny tajomník konkrétne je prihlásený. Riešenie najväčších výziev regiónu v oblasti zdravia, čiže individualizovaný prístup, každý región má svoje najzávažnejšie problémy, čiže nie nejaká uniformita, ale cieľané intervencie, posilňovanie zdravotníckého systému v centre, ktorých sú ľudia, už som to hovorila na predchádzajúcom diapozitíve, a vytváranie zdravých komunít, podporného prostredia pre zdravie, to je práve tá komplexnosť, priamo tam, kde človek žije. Čiže zdravie 2020 si kladie za cieľ poskytnúť čo najväčšie možnosti pre podporu zdravia, znižovanie nerovnosti v oblasti zdravia. Odporúča, aby európske krajiny riešili otázku zdravia populácie prostredníctvom komplexných prístupov, zdôrazňuje potrebu zlepšiť celkové riadenie v oblasti zdravotníctva a navrhuje spôsoby a prístupy pre spravodlivejší, udržateľnejší a zodpovednejší rozvoj zdravia. Výsledky toho, v akom stave tie chronické neprenosné ochorenia v jednotlivých krajinách sú, sa dajú merať alebo hodnotiť na základe takto stanovených oblastí. Ak máme teda očakávané zlepšenie zdravia, že sa zníži mortalita o 26% na chronické neprenosné ochorenia do roku 2025, ako to vyplýva z tých globálnych cieľov, ktoré ukazovala Ivetka, tak sledujeme dve základné sady služieb, a to populačné intervencie, a to sú práve intervencie verejného zdravotníctva a individuálne služby, to je už samotná zdravotná starostlivosť, teda sekundárna a terciálna. Ak by sme si to rozdrobili na nejaké konkrétne aktivity, tak tu nám máme tie populačné intervencie, ktoré sa najmä viažú na tie rizikové faktory, redukcia užívania tabaku, redukcia škodlivého užívania alkoholu, zastavenie nárastu diabetu a obezity, 30% zníženie požívania soli, a 10% zníženie fyzickej inaktivity. Musím povedať, že na Slovensku sa v oblasti všetkých týchto parametrov veľmi aktívne pracuje. Slovensko bola okrem iného aj jedna z prvých krajín, ktorá ratifikovala rámcový dohovor na kontrolu tabaku, čiže odtedy zákon na ochranu nefajčiarov a potom následné európske direktívy, všetko bolo inkorporované do slovenskej legislatívy. Bol prijatý nový akčný plán boja proti obezite, o ktorom tu budeme po obede počuť. Potravinári dosť spolupracujú s výživármi z úradu verejného zdravotníctva. Redukuje sa sol v potravinách, tá skrytá, ktorú konzumujeme v zásade najviac, lebo už myslím si, že každý pochopil, že soliť nemá veľmi, ale aj keď si nesolí, tak príjem soli je stále vysoký, lebo je skrytý v tých produktoch. Snáď, kde by mohla Slovenská republika trošku viac popracovať, to sú škodlivé účinky alkoholu. Tam zatiaľ ani legislatívne nie je veľmi čo obdivovať, snáď okrem reklamy v televízii, ktorá je zakázaná do 22. hodiny. A 22.01 už to začne potom. Tie individuálne služby, to sú práve tie služby zdravotnícke, tá koordinovaná, integrovaná starostlivosť. Nebudem sa s tým už zdržiavať, pretože je to to, o čom sme hovorili a týka sa to opäť tých najzávažnejších ochorení. Vieme, že Slovensko je na špičke na výsledku výskytu kolorektálneho karcinómu, to pre našich hostí hovorím, ktorí asi túto štatistiku nemusia vedieť. Sme na prvom mieste v incidencii rakoviny hrubého čreva v posledných rokoch 3600 nových prípadov ročne. Máme zavedené screeningové vyšetrenia, či okultné krvácanie, či kolonoskopia. A ľudia na tieto vyšetrenia chodia ešte stále málo. A toto je ďalší apel, aby sa zvýšila návštevnosť preventívnych prehliadok, ktoré sú plne hradené z verejného zdravotného poistenia. Toto je taká matrix, pomocou ktorej sa dá zhodnotiť, ako zdravotnícky systém, aj systém verejného zdravotníctva, aj systém individuálnych služieb, teda zdravotnej starostlivosti, ako dokáže zvládať kontrolu chronických neprenosných ochorení. My v roku 2016-2017 máme naplánované takéto hodnotenie zdravotníckého systému, takže ak sa zmluva podpíše aj
s touto oblasťou spolupráce, tak takéto hodnotenie sa na budúci rok, v roku teda 16-17, bude na Slovensku realizovať, kde sa budú hodnotiť jednotlivé prvky tejto matrix a potom sa vysloví nejaký ortiel, ako zdravotnícky systém na Slovensku chronické neprenosné ochorenia zvláda. Z toho profilu, ktorý vyšiel v roku 2014, som vybrala, ako Slovensko vyzerá dnes. V mnohých prípadoch je tam odpoveď yes, to znamená, že máme, to znamená, že Slovensko si počína dobre, ale napríklad surveillance a monitorovací systém zatiaľ nie je k dispozícii a nie je k dispozícii ani napríklad oddelenie pre chronické neprenosné ochorenia na ministerstve zdravotníctva. Tam už plus minus, už sa blížime k tomu, čo by to malo byť, lebo bol zriadený odbor pre verejné zdravie na ministerstve zdravotníctva. Takže už si myslím, že do budúcna ikona bude možné odpočtovať. O týchto globálnych cieľoch, ktoré do roku 2025 sa všetky členské štáty WHO zaviazali pracovať, majú teda prívlastok dobrovoľné. Na druhej strane sú samozrejme inšpiráciou a východiskom preto, ktorým smerom treba na národnej úrovni robiť politiky, ako treba pracovať s ľuďmi, ako treba pracovať práve s tým whole of government a whole of society approach. Takže nebudem to všetko čítať. Je to z rôznych uhlov pohľadu, od primárnej prevencie až po dostupnosť liekov, moderných technológií a dlhodobej starostlivosti. Takže aké sú tie top výzvy, ktoré čakajú aj Slovensko v najbližšom období? Sú to tie veľké skupiny intervencií, na ktorých treba stále pracovať, a to sú populačné intervencie, dôrazom na tú celonárodnú a celospoločenskú spoluprácu, mať silný politický záväzok, pretože odborníkov v teréne je veľmi veľa a veľmi kvalitných, ale pokiaľ budú pracovať len na tej svojej úrovni, takto odborne bude síce výborné, ale nespraví to zadosť tomu celospoločenskému benefitu, tomu, že potrebujeme zmeniť atmosféru spoločnosti, prospech vnímania, že chronické neprenosné ochorenia sú veľkou hrozbou pre zdravie aj súčasných detí a budúcich generácií. K tomu samozrejme treba adekvátne prispôsobiť zdravotnícky systém, zvolený, silný, integrovaný, s tými správnymi ľuďmi, čiže je to aj apel na lekárske fakulty, fakulty verejného zdravotníctva, aby pripravovali odborníkov, ktorí sú schopní posadiť sa do stoličiek budúcich funkcionárov a pracovníkov, ktorí budú zvládať tieto veci. Ďakujem za pozornosť.